Dobrý večer. Vraciame sa do Korátu, kde sme skončili v okamihu. Keď som mal vyzvať na zápas jedného z dvoch miestnych bosov, konkrétne strýčka, a dohodli sme sa tu na s týpkom menom Vodka, že sa bude byť za mňa. Problém je ten, že nasleduje celkom nechutne ťažký súboj, čiže si to asi uložím poriadnejšie. A ten súboj som už medzičasom trochu skúšal a povedal by som, že to je jedno z miest, kde beta testery zjavne zabudli na slušné správanie. Buď mali nejakú informáciu od vývojárov, ktorú som nemal ja, alebo proste neviem. Uvažoval som ešte, že by som svoju koženú zbroj vymenil za oceľovú, ale pri momentálne nesenej záťaži by mi to vôbec nepomohlo. Tak som sa rozhodol, že to nejako pretrpím bez toho. A myslím, že som našiel fintu, ako si pomôcť. No, v každom prípadku by sme sa mohli niekde tu na ešte raz uložiť, aby sme si ušetrili čas. Žiaľ, odkedy sa spustí celý ten skript, tak je to pomerne neblahé. No a ideme na to. Tých ľudí tu nie je zdanlivo nejako veľmi veľa, ale celkom to stačí, pretože mnohí z nich majú odstreľovačky. No. No dobre. Tak a už je druhý deň, že áno. Tak keď sme sa dohodli, tak Vodka. No. Ďalší, no. Ale nie som vnútorne stotožnený ani s jedným z nich. To. No a teraz začne zábava gradovať, ako by povedali bratia východniari. Takže dorazili sme s šerifom pred stričkou vilu a začína problém. Thank you.
No, teraz sa to zakční. No čo už, takže toto je za 3000 bodov. Takzvaná akčná ženská. Len prúser je, že teraz postaví hráčskú postavu do prvej línie. A hneď to ťažko kúpi. Takže jediné, čo sa rozumne dá, je zdrhnúť čo najďalej a doliečiť sa a nechať to zatiaľ na ostatných. Havino, aj tá moja, no to snáď nie, tak až takto sme si to nepredstavovali. No, takže žiaľ, musíme sa teraz trošku dať do poriadku. Tak to asi. A možno ešte by som sa mohol vytrvo pomociť. Aha, to sa nedá v priebehu boja. No dobre, tak sa aspoň zašijem. No, a teraz sa to stáva zaujímavým. Tak, a ešte sa pre istotu raz schovám. No, koho vidíme? Nikoho, takže zase opatrne. Toto je strážna, ktorá má Desert Eagle, toto je so snajperkou. A táto s Browningom, to není až také zlé. No, tá so snajperkou je samozrejme najnebezpečnejšia, takže tej treba trošku pomôcť. A je po nej. No ešte raz sa schovám, ale myslím, že už tam bude docela bezpečne. Ja viem.
Iha. Ako je na tom? 11 bodov? No, v každom prípade sa musím ešte doliečiť. Aspoň takto. No. Dobre. Aha. No asi by sa zišlo obrať ich. Nie. Jasne. Samozrejme, o chvíľku už na tom budeme zásadne inak. Kde mám tu moju spolupáchateľku? Aha, tu na. Mal by som jej dať snajperku. Takže dám túto mladej búchačku. Tak. A ešte by som asi... ju upgradeol trošku. No, asi to savneme a ideme hore. Ešte teda by som asi si dal jednu dávku prvej pomoci. Aj, aj, to bude zaujímavé. Tak, to je zatiaľ bez šance. Musíme sa tam najprv dostať. Ďakujem.
Ouch. Zaujímavé. Dobre, ovožecha nechceme prísť, tak si to asi trošku rekonfigurujeme. Dobre. 2 minúty ma počkaj. Uložíme. Dobijeme. A môžeme ísť. Bude to dosť zlé, by som povedal. Ešte tuto uložíme, nech sa nemusíme zdržovať pri ďalších pokusoch. A sadla. Thank you.
Au. Zaujímavé. Aj, no tak ideme asi. Hej, ideme ďalší pokus. Ďalší pokus. Toto je naozaj závislé na veľmi... mlistých. Na veľmi mlistých dátach. Vidím aspoň niekoho? Nie. Tým je ozbrojený. Nevidíme, tak ešte si môžem dovoliť jeden krok. Zaujímavé. Au, tak to som zrovna nechcel. Tak nič, to si ešte raz loadneme. Toto bol čistý katastrofizmus. No, dodopujem sa. Úser je, že ten Ademar to vždy strašne schytá. To je tam jediný taký... perspektívny tvor. Výborne. Au. No, tento skýta. Toto bolo úplne zlé.
ešte horšie. Au. Tak ďalší pokus. Aha, dobrý, docela. Aha. Aha, tak to nie. Musím sa kryť. Tak to nejako. Do mňa. A musím sa doplniť, lebo toto není moc zdravé. No, toto je celkom zaujímavé. No, kde je tu kto a s čím? Čiže tento má tú FMJčku. Tento má opakovaciu Aha, čiže ja vidím vlastne len tohoto debila. Co? Hm.
Au. No. Dosť sú účinní. Až nepríjemne. Super. Pravda je, že strašne veľa nás to stálo. No ale... môžeme sa popriživovať. Á, zamknuté. No, mal by som to asi sejvnúť, aby som si to nepodžubkal. A síce však mám to sejvnuté na konci boja, myslím. Tak popozeráme. Ostatné veci. Myslím, že keď sa najem, tak mi to nejaké zdravie vráti. To nerobí. Dobre, týpek hlavný je tu. Aha. No. To sú zaujímavé veci. Stríček.
zaujímavé. Hen to nevieme uniesť. No, ono, samozrejme. Koľko ešte môžem dať carry? Ešte veľa. Určite všetky brokové veci jej môžem dať. Aj toto. Ďalší policajt. Aha. Zase dám, kedy niečo môžem. Toto sú také frustrujúce partie, by som to nazval až. Toto? Jaj, Browning. Tak to preto tak drsne fungovalo. To preto bola taká namakaná vec. Stríčková strážna. Áno. Ademar a strýček, moment, niekde by tu mal byť strýček, áno, toho sme úplne oholili. Strýčková strážna, to tiež vyzerá, že už není. Ešte tento magor. Dobre. Super. Dobre. Fú. No, keď myslíš, že tu ešte máme prácu, tak... Á, príručka prvej pomoci, to sa mi páči. Dobre. No. Čo, posteľ, za posteľou, nič. To vyzerá byť na nejaký sklad alebo čo. Výborne. Výborne.
To je zaujímavé, že ešte stále mám taký problém s tým odomykaním. Výborne. Hurikény. No, a ešte ten stôl. Tak toto už je vyšší level. Toto je zase nevyvážené, že na tomto leveli, kto nevie, čo ho čaká, nemôže byť taký profík zlodej, aby si s týmto poradil. No už je až nudné toto. Dobre, vykašľujme sa na to. Takže teraz by sme mohli ísť popredať, čo sme ukoristili. Tam som pozrel. Pozrel. No, ďakujeme. Takže ideme trošku poobchodovať s korisťou. Tuná je obchodník, tak mu popredáme, koľko vieme. Zaujímavé, koľko stojí. Tam moc nie. Isté. Radšej aj toto. Radšej aj toto. Aj toto. Aha.
No to je to, že on mi to nemá ani ako splatiť. Ne. Musím zobrať starú brokáreň tu na od kolegyne. Tak. Takto. Takto. Jo. O, tak toto už je iný kaliber. Čiže on v podstate ukazuje, kedy chce, čo chce. Strašný týpek. 1100, no uvidíme. Ešte 188. Takto nejako. Tak. Tak ešte aj tie šurikeny môžem vlastne predať. Dobre, koľko mi trvá, tak koľko bude ešte do ďalšieho levelu? 1200, fúha. Stav. No, to som sa aj zúčastnil. Asi treba otvoriť ten trezor.
tak to bol trochu lepší zámok. Ja len dúfam, že tú kočičí packu, že nikto nebude na nič chcieť, lebo to ma naozaj nenapadlo sysliť, aj keď zatiaľ som ich tuším veľa nenašiel. Aha, áno. Dobre. Doberiem týchto. Aha. Toto môžem dať pani kolegyni. Aha, takže nič. Ak to bude ako vo Fallout 2, tak v podstate platí, že prečo tie tam z toho vyššieho poschodia to nemali, keď to mali mať? Zaujímavé. Aha, to sa už nestrebe. Zaujímavé. Dobre. No ale mohol by som sa opäť prejsť k obchodníkovi a asi aj k šerifovi. Zdá sa mi, že asi by som sa mal u šerifa zastaviť pre odškrtnutie kšeftu. Aha.
No dobre, ale kedy sa mi to odškrtne? Pardon, nie tak. No, však som sa zúčastnil. No dobre. Zjavne som si nič nepomohol. Ale možno, že ten skřet hore mi za to niečo dá. No, až. Pekne. Aj toto sa môže hodiť. Tak. No. Naučíme sa prvú pomoc. Koľko ona má vlastne... No, však dosť jej chýba. Ak sa nepodarila, no, tak si ideme pre Halina. A nie len, že si ideme pre Halina. Aha, no, už sú tam. Výborne. Aha. No čo môžem, napchám tejto.
Takže ešte celkom dosť uniesie. No, poďme skúsiť ten stôl. No, tak toto vyzerá byť bez šance, sem sa asi ešte vrátime. A vyzerá to, že si pôjdeme k tomu skřetovi pre level teda, aby sme mali nejakú šancu niečo urobiť. Myslím, že túto trošku beta testeri podcenili svoju úlohu. Ja by som jej ešte asi niečo dal. Tam sa ešte vrátime v nejakej dohľadnej dobe. No, s týmto bojovať, to by bola iná mašinéria teda.
No. Aha. No dobre. Tak sme to nejako urobili. 4000 bodov, to je úplne že brutus. Myslím, že to môžeme aj rýchlo sejvnúť. Aj uložiť ako korát. No a toto je teda... Malič. Aha. Tak to nie. Liečiteľ, zaujímavé. Meštný, to asi nie. Aj keď to by bolo zaujímavé. Ostrostrelec, bonus k vnímaniu, to mám aj tak dobré. Critical, to je veľmi dobré. No to je dosť zaujímavé. Lepší kriticky by mohlo byť zaujímavé. Dobre, zatiaľ nič. Ale mám 60 bodov túto, wow, to je úplne úžasné. Dobre, takže quicksavníme to takto. S nepridelenými perkami. Hej. Čiže všetko funguje ako má. Aha, týpek. No dobre. Že by.
No, mám mizerné schopnosti, ale skúsiť môžeme. No tak toto je čistá blbosť. Nie, to není dobre. Ale to je dobre. Môžeme si zvýšiť lekárske schopnosti na rozumnú úroveň. Najmä na 25, či to dokážeme. Aby sme zbytočne nemrhali bodmi. Dvadsaťpäť nestačí. Skúsme 30. Tak 30 nestačilo. To je hrozné. Tak skúsme 35. Budeme popäť zvyšovať, kým to nedosiahneme. Toto ukazuje jednu možnú techniku, ako využívať tie našetrené body. Dobre, tak 35 tiež nestačí. Skúsme 40. Toto je hrozné. Nepomohlo. Ak 45. Podľa mňa niekde okolo 60-ky to bude, však uvidíme. Päťdesiat znie rozumne. No, 50-ka už znie dobre.
Stále nič. Tak 55. Sa opäť znie už rozumne. Nič? Fú, tak 60, to je ešte horšie. No, nemyslel som si, že to bude až takto vyzerať. To je dosť zlé. Tak 65, to už začína smrdeť tým, že prídem o všetky skúsenostné body na tom. Hops. Sa by už mohlo stačiť. Aj. Dobre, tak skúsim dať všetky body. Už iná možnosť není. Tak, nič. No, dobre. Z toho vyplýva, že toto vôbec nemá teraz význam riešiť. Takže si nahráme tú uloženú pozíciu. Vôbec k doktorovi nejdeme.
skočím ešte k obchodníkovi. Päť kusov, výborne. A keď budeme mať lepšie zámky a lepšieho doktora, tak sa sem ešte vrátime. Mne niečo hovorí, že sa sem ešte vrátime. Takže môžeme to uložiť ako koniec filma a koniec koratu. A vybrať sa niekam ďalej. No, fuj. Vidím to takto. Skúsime tie jaskyne. Ja, tú Asmodeovú jaskyňu nejako zvládnuť. Možno by sa oplatilo v tú ranu si dať Better Criticals. Lebo naozaj ma nič lepšie nenapadá ako Better Criticals. Taký zlodej by mohol byť zaujímavý, lebo zlodej pridáva až 40 skúsenostných bodov, ale toho si môžem zobrať hocikedy. Takže Better Criticals asi, lebo to zvyšuje šajbu, ktorú chytia pri kritike o 20%, čo je celkom fajn. Čiže to... Alebo možno viac kritických. Uvidíme. Takto. Takto. A metaherne vieme, že liečenie budeme potrebovať, tak si ho zvýšme na... Lebo to sa nedá nejakými knihami. Dá sa to len bodmi. Tak si ho zvýšme na napríklad 25. A to by mohlo zatiaľ stačiť. Alebo aj 30. Tak toto na 30, nech to máme pekné okrúhle. Ťažké používať nebudeme. Toto mám na saláme, toto sa dá knižkami zvyšovať. Vedu by sme mohli. A nechajme tak zatiaľ. Tak máme tam ten korát s nepoužitým levelovaním, tak toto môžeme ako quick save dať. No a ideme do tej Asmodeovej jaskyne. No. Nie. Yeah. To bol dosť zlý nápad, deti moje. Nôž... pištol. S nožom mi môžeš, dievčico.
pištolníka odpíšeme do očí. Čau. Zaujímavé. Dobre. No a ideme šetriť dobré strelivo. Ak pravá ruka. Dobre. Ruku. Nie. Tak. No, ideme sa oprvo pomociť. Aha, nemáme ešte. Tak v každom prípade si môžeme. No a tu na kolegyni musíme povedať, aby použila lepšiu zbraň. Dobre. Koľko sme získali bodíkov? 185, tak aspoň dačo. Nemuseli by sme už nejak veľmi cíti. To. Asi by sa oplatilo to aj savenúť.
cestovať ďalej. No to som zvedavý. Aj modlivky. Romantika. Vyzerá to, že sme to zvládli. Výborné, takže zase uložíme. No a... odporučíme sa ďalej. Dúfam, že už nič nestretneme. Toto je frustrujúce strašným spôsobom občas. Please no. No dobre, čo máte? Nôž. Pištolka. Nôž. No dobre, však pištolníček to schytá. Dogu. To bola krásna trefa. Au. Čo je? No prečo do mňa takto hasí? To bola docela rana toto, čo som dostal. Tak, toto nebolo dobré. Uj. Berme to, že máme drobné. Dáme niesť sandistke.
Tak. No a samozrejme teda... Nabijeme. A sýmto som trošku pošarpaný, ale... Nevidel by som to až tak tragicky. Videl by som to tak, že... Už sme tam. Nie, please. A tak toto je v pohode. Zaujímavé. Ale v každom prípade nič neočakávané. No a sme na Asmodeovi. Ja som ešte stále trošku pošarpaný. Kerry. Takže Havino je na tom najlepšie, ja som na tom relatívne najhoršie. Ono by sa dalo ušetriť aj tým, že sa proste vyspíme do vyliečenia. Takže v každom prípade si to uložíme ako Asmodeus. Dám si asi jedného steampacka. A pôjdeme na to. Ešte si to quicksavneme. A môžeme ísť. V podstate by tam mali byť už len nejaký jeden, dvaja, možno traja floatery, ale z toho jeden extrémne neprítulný. A teda potom ešte tieto potvory v tých klietkách. Už by sa už v princípe dalo vybaviť možno aj bez priamého kontaktu, keďže sú v klietkách, tak... Nemyslím, že by bol nejaký problém. Streliť by nemusel byť najhorší nápad.
Ešte stále má 158. On má tých lám hneď niekoľko, magle. S tým, ako ju tam masakruje. No, to by sme mohli sejvnúť. Koľko máš kery? 40. To je málo. Docela. Ale neviem, že či má nejaký väčší význam sa tým zaobehať. Ona je na tom svojím spôsobom trošku lepšie ako napríklad ja. Minul som, nepáči sa mi to. Som minul. Iha, až dvaja idú. Vožech zmizni. Vožech je tvrdias. Nie, nôž nie, tak to si posrala.
Au. No, tak toto je otázne, že či mu streliť jednu. Lebo toto je nebezpečné. Takže koniec. Koniec. Aha, sorry. Však nestláčam pitboja. Zaujímavé. Tak, a vraciame sa po páde systému. Toto je trošku zákeráčina. Mám ho na dostrel? Mám. Aspoň som trafil. Na rozdiel od minulého razu. Bože, chutre, hej! Hej. Tak. No, treba sa dostať od nich čo najďalej. Čo? Tuto moji kolegovci kašľú na vec? Až teraz sa preberú, či ako? Zas mimo. Au, tak to nie. Dobre, no s ním si musí poradiť Curry. Koľko má? 50? Jo. Nie, nôž nie. Aha, tak.
No, toto nebude pekné. Tak to nejako. Au. Au. Nem dobre. Výborné. No, mne sa páčila taká option, že dávkou do ňoho... A samozrejme, môžem sa aj preliečiť. Ale možno to nebude ani potrebné. Dobre, koľko má? Koľko mu zostáva? 19, tak to chce jednu dobrú predu od streľovačky. A toto už je naozaj kritický zdravotný stav. Tak dúfam, že ho zložia. No, to není dobré. Koniec. Super. Takže quick saveneme. Dáme si protiet. Koľko mi ostáva stupeň otravy? Asi dosť. Uha. Tak asi ešte jedno si dám. Furt som otrávený? No to vôbec nie je dobré. Dobre, poďme to tu prečesať. Zajúdneme. Nepodarilo sa zamknúť? Čiže je to odomknuté? Ďakujeme. Aha. Zaujímavé. Tie zámky sú docela kruté v tejto hre. Granáty, to má rada tu na kolegyňa. No, poďme sa na to pozrieť. Bývalý člen detí katedrály, to je úžasné. No musím dať veci túto babe. No minimálne tie granáty, to je úplne v pohode. Aha, ešte... Ja som jej tie granáty nedal?
Dobre. Koľko nesie, aby som ju nepreťažil. No ešte má 20 možnosť odniesť. Výborne. Veci. To som si takmer nevšimol. Nič. Tu nič. Toto vyzerá ako autodok úplne. Dobre, skúsme to nahekovať, však vedu nejakú máme. Toto tu sme všetko vyriešili. Uložíme a idem skúsiť, že čo s týmito potvorákmi, lebo s nimi sa mi už fakt nechce bojovať. To pôjde asi aj otvoriť, ale načo by som to otváral, keď si ich môžem veľmi účinne týmto spôsobom. To je pravda, však ja ho vlastne môžem aj lacnejším strelivom odstrániť. Thank you.
Výborne. No a mám taký pocit, že toto keď nahackujem... Tak sa to takto otvorí. Ale zjavne za to nejaké expy neboli. Ešte by sme mohli pozrieť tento terminál vzadu. Naozaj vyzerá, že takto to ďalej nepôjde. No, takže môžeme ísť von. Dúfam, že ma tam nikto nebude čakať. Lebo to by bolo vcelku v línii vývojárov. Dobre. A idem sa skúsiť trochu opravopomociť. Tak. Co teď? Ja mám takého feelinga, že prvá pomoc mi moc nepomohla. A tak predsa len niečo pomohla. Dobre. Ešte by sme mali načítať ten holodisk. Áno, teraz už by sme mohli takto. A pozrieme si, čo sa dozrieme z holodisku. Asmodeov denník. Asmodeus veľký, hotový šajtan. Započal vládu, len o ňom nikto nevedel. Morpheus, to mi je nejaké podozrivé. To sme už počuli. Áno. Na východ. Dostali na... No, to by nebolo moc dobré. Mohol byť taký ten trochu iný. Že ten floater, ktorého som ako prvého musel dať dole v tej poslednej misii v tej jaskyni, že to bol nejaký jeho dielčí úspech. No, najbližšie mesto malo zjavne šťastie. Tak si to sejvneme. A
mali by sme ísť na vrakovisko oznámiť týpkovi, ako sme pochodili. Ale možno ešte predtým by som skúsil aj liečenie na seba aplikovať, lebo toto je trošku... Hej. Už som na tom predsa len lepšie, no. Dobre, tak uložíme a ideme na to vrakovisko. Dúfam, že nestretneme nejakých veľkých potvorákov, to by bolo značne nepríjemné. A tu naozaj človek nikdy nevie. Ajaj, plísnou. Len jeden? Á, tak jeden, to by sa ešte mohlo dať. No neviem. Radšej do bezpečia. Za kentaura je aspoň dosť bodov. No, postálo za to. Napriek tomu, že som to trochu schytal. Dúfam, že už nebude žiadne nepríjemné prekvapenie. Nebude, super. Tak, radšej pred dialógom vždy quicksavenúť. Výborne. 2000 zátok, to je super. Dobre. Uložím hru ako vrakovisko. Môžem túto násmu teda zapísať. No a v princípe teraz sme na tom tak, ešte quicksavneme samozrejme. Teraz sme na tom tak, že by sme sa mohli vrátiť do Koratu a pokúsiť sa poriešiť trochu tam tie medicínske problémy. 88 viem dať do liečenia dokopy. Alebo by sme proste mohli skúsiť vyriešiť ešte dolu. Sedit. Ale v Sedite tiež to vyzerá na dosť vážne problémy. Tak zatiaľ sme využili, že sme vlastne zatiaľ sme nevyužili žiadne body. Savenuté to máme.
a môžeme sa teda skúsiť vybrať do Korátu. Ak nám to nevyjde, tak budeme potom pokračovať od tohoto miesta. Vždy. Ty kokso, tak toto je dosť zlé celé, ako to je. Opakovacia brokovnica. Lovecká puška. Snajperka, ty kokso. Asi by som sa mal... Asi by som sa mal trošku doplniť. Lebo chlapci sú nebezpečne namakaní a asi aj trošku poodstupujú. Som nejaký moc dobrý. Dobre urobil Havino. Keby ho úplne zlikvidoval, to by bolo ešte lepšie. Aj, aj. No, s tým asi veľa nenarobíme. Skúsime proste, či to náhodou so šťastným nedáme bez tej gulskej partie, lebo to naozaj nie je to, po čom túžim. Ouč. Opakovacia brokovnica, snajperka, lovecká puška, tak my máme snajpera teda prvého. Po mne idú, ale úplne to nemáme. Asi ešte jeden pokus. A ak nevyjde, pôjdem predsa len najprv do Seditu. Ono by ich išlo možno nejako tak dole keby. Á, ľahká korist, no chlapci, tak ako to si snad nemyslíte. Ty máš čo, nôž, pištolku, Desert Eagle. Putnica je nejaká moc dobrá. No
čo bolo? No nemám takú zlú triedu zbroje, keď sa tak vezme. Kadejaké socky sa tu po nás sápu. A tak ako aj ty vedia byť nepríjemný. Ono naozaj to vyzerá, že tá kožená zbroj už nie je z najslavnejších. Dúfam, že už nikoho nestretneme. Čisto meta herne za to, super, sme tu. Savneme. A ideme si trošku poobchodovať. To čo je? Granát. A on má dobré veci zrazu. No poznávam aj to, čo sme mu už predali. No dobre. Tak najprv predáme hovadiny za pár eur. Mať nejaké ďalšie zaujímavé veci. Takto. No jejda, toto je veľmi zaujímavá vec. Aha, tak nič. No, aha. No nič, určite. Toto. Ja som od nej nevzal tie veci? Je to možné? Toto. Všetky tieto. Všetky tieto. Tak. Tak. Tak.
Takto. Toto je 900. 1400. Takže 500, 600, 700, 800, 460 drobných ešte odo mňa bude chcieť. A tak môžem, však to dostanem naspäť. Perine dám 5 steampackov. Teda aj depends, že koľko ich vlastne ona má. Jeden, tak 4 dostane, aby mala 5. No a od nej chceme... najzbytočnejšie veci celkové. Granáty. Skúsme jednu brokárničku. Tak. How much? Pekne. Rozhodne nejaké náboje by sa zišli. Ak není až tak dobre na tom, čo sa týka predaja, tak len od neho prachy dostaneme naspäť. 500. Tak. No a môžem krene dať tú búchačku. A poďme k tomu doktorovi. Nepamätám si pravdu povediac pri... umrel? Aj, takže toto nemusíme vôbec absolvovať. Dobre. Načítajme teda tú poslednú quicksave, tá vrakovisko. A... vydajme sa... asi najskôr do Seditu. Sedit je celkom fajn, je tu dostatok obchodov a iných srand, takže môžeme celkom bezpečne opredať
veci. Obchodníkov tu je viac ako dosť. No, koľko má drobných? S drobnými to zjavne nebude najlepšie. Takže jediné, ako sa dal ten chlapík tam zachrániť, bolo mať hneď vtedy dostatočného doktora. Tak to keby som samozrejme vedel, tak by som to bol inak riešil možno. Čiže oplatí sa vyhoniť vysoko doktora hneď na začiatku hry. Tento. Určite treba nakúpiť steampacky. Čiže nejakých necelých 500, čiže tu je 489. Výborne. A ešte môžeme samozrejme tieto strašné veci. No, zase môžeme posunúť pár steampackov na kolegyni. Povedzme 3, aby som mal tých 10. No a nejaké strelivo by sme ešte mohli. No. Thank you.
sa môže zísť, ako sme zistili. No možno nejaké náhradie sa tiež zíde. No myslím, že prerobíme, ale... Opäť použijeme pery ako nosiča. Ona tiež používa toto strelivo, takže by bolo zdravé jej nejaké dať. Unesieme? Neunesieme. Dobre. Tu je tuším ďalší obchodník. Aha. To je rozhodne veľmi zaujímavé. Alebo takto. No. Takže týmto smerom sa asi nepohneme. Odkedy si zase vezmeme nejaké tie predmety. Zase dám toto a vezmem brokáreň. Ale jednu brokáreň by som jej mal asi nechať. No uvidíme. A teda nech má tých 5 steampackov, tak jeden jej dám. No a poďme sa.
sem. Takto nejako. Dobre, myslím, že máme všetky drobné, ktoré sa dali zohnať pod svojou kontrolou. Len teda Terry je bez brokárne, ale to by nemuselo až tak vadiť. Nejakú brokáren cestou stretneme. No teraz viem, že do medika nemusím už dávať nič. Celkom zaujímavé by možno mohli byť, no napríklad aj toto, ale kto vie, kto vie. Zaokrúhli.
prvé plíženie. Mám taký pocit, že toto by sa mohlo zísť v dohľadnej dobe. No a necháme si teda nejaké body navyše. No a týmto pádom môžeme prvú vec ukončiť. Teraz je otázne, že čo ďalej, tam budú pravdepodobne zo dve veľmi ťažké bitky. Takže toto môžeme uložiť ako sedit. Keby bolo veľmi zlé, tak budem pokračovať od vrakoviska.